Černý deň? Áno. No, tak vidíš, už tu nemáme len pašerákov, ale aj medvede. Sú aj nejaké obete? Oto Pucher. Oh, dúfam, nič vážne. Nie, dal sa dole sám, ale potom ho ešte dal dole aj Šaňo. No, ale iba uspávačkov, neboj nič. Počúvaj, jak sa na nás ten medveď odniekiaľ dívá, sme mu akorát tak na smiech. Vyzeráš lepšie ako vtedy. Dík. Už si obedoval? Platím. Ahojte. Čaute, a čo vy tu takto spolu? Mne skončila hliadka a Peťa ma pozvala na obed, takže idem s ňou. No, tak to som rada. Jaj, no, ja mám teraz tiež trošku voľnejšie. Oh, super, tak sa tiež môžeš ísť najesť niekam. Prepač, chcem sa s Krišom rozlúčiť, lebo čoskoro odchádzam naspäť do Bratislavy. OK, dobre, len sa nezdržiavajte. Dobre, po obede musíme zabezpečiť dedinu proti medveďovi, aby ich tu nebolo viac. Tak buď tam, dobre? Budem tam. Budem tam. Neviem síce kde, ale budem tam. Čaute. Čaute. Čau. A prečo nepozvala na obed aj teba? No, veď ešte nedávno ste boli spolu. Bola to žena tvojho srdca. Ešte by ňou mohla byť. Je staršia ako Julia, nemá Jula za otca, takže by to nebolo také problematické, čo? Stane sa o seba, dobre? Šaňo. Ako si to myslel s tým zabezpečením dediny proti medveďom? Neviem. Čo je to tvoja úloha? Moja? Odkedy? Od teraz.